A už si tančuro. Môžeš hovoriť, čo chceš. Všetci ťa. Kedy mi povieš? Keď ti požičam euro? Za chvíľočku. Povedz niečo chlapcom. Zdaj vás všetkých. Teba. Šlo na teba. Malo to na teba. Nikto si ma povedzeš. Pekný pekný malo XX. Čo budeš dneska robiť ešte? Čo ne? Pojem do Teska. Kúpiš si rožky? Kúpim si rožky. Aj bambino, nie? Mám víno. Ešte nie. Niečo mi vyjde. Možno. Aspoň 2 eurá. Spravím ti zbierku na internete. No. Koľko? Však vyzbierame možno, že 10 eur. Aspoň 10 000. No to je moc, nie? Akurát. Čo by si si kúpil za 10 000? Luxusné auto. Športové? Kožené sedačky a tak, nie? Býva všetko. Ja. Z internetu. Doslova zase tak sa. Kokos,